OK, takže čau ľudia. A dneska Čaute ľudia, to je náš prvý vlog a ideme robiť výchonku. No, takéto, že vyšú. Vlog 1. Čo robíš? Dobre, vygotováme výchonku. A do toho taniera hneď? Tak dobre, tak moje bude slepačie, hej, lebo ľudia vidíte, tu je slepačie a kurácie je druhé. To je to isté To vlastne. je asi to isté, lebo napíšte nám, vidíte výšku. Ľudia máme takýto, že... Hej, ľudia, takže Pozrite, toto. vidíte, to je super vec. Ale ešte teda nedávaj, tak sa ináč robí. Oh my god, on tam dáva prášok. Ani nemusíme. No, on to má také krajšie, no. To sme ani veľa, aby sme videli, že... Máte, ale ja nebudem dávať presne. Možno si môžete pozrieť rybu. Pekná podľa mňa. Máme... Vodička. Matěj seriózne strašne to bere. Čo? Matěj to bere seriózne všetko. No, že musíte dať súb. Tak. Dobre, teraz môžeš. Je to max. Naberáme vodičku. To bude rýchly... Líchry, no. Toto bude rýchly strih pre vás. Toto bude rýchly strih pre vás, ale pre nás to bude veľmi dlhá voda. My sme spravili vodička. To je zvuk vodičky. Nerobí sa to. Takže toto je tour mojej kuchyne. To máme na... Máte echo z ABC. Dáše. Taká polievka stále. Sa ani nehýbou. Kde vidíte vodičky v Už bublinke. začína byť. Počkaj. Máme uvarenú. No. Dobre, ľudia, máme uvarenú vodičku, tak ju ideme naliať. Neviem, koľko si bude. Matěj, prosím ťa, ja si dám dáve. Počkaj, daj aj mne. Teraz tam Matejovi to je. To rozleješ, to ja cítim. Ja som šikovný. Máme vodičku a... Chceš sa napiť, Matej, ešte aj? Aby zrýchlené, ten nevieš, to zrýchliš. Hej, takže ľudia, toto je proces, vidíte, natočím to a Už sa to... Kebyž to Matej neopripravoval, tak by ste videli proces. Už tam chýbajú. Majú iba vajíčka. Neviem čo, to nedáme. Nie, to som mu povedal. Fantazília ľudia, čo? To tak rozdvihni a taký edit dá, akože aké to, dobre to je. Čo? No presne tak, až to odvihni to, ale nie, taký veľký kus, taký menší. Potom spravíš taký edit. Nie, ale takto normálne. Ja, takto, dobre. tak, a taký menší kusok, nie taký veľký. Tak ideme to jesť. No, ja som trakal, ja som natakal, nemám to. No, môžeme. Počkaj. Ako ľudia, ideme papať, tak... Čaute ľudia. Tak čaute. Čaute, no. Dúfam, že vám páčilo varenie tejto výfonky a dovidenia. Dovidenia a... Čo, pozdrav sa ľuďom, ní. Tu povedal čaute. Ja, tak čau. Včelka Mája.